Tak máme za sebou ďalší ťažký zápas. Myslím si, že včera ukázal, že je relatívne v laufe, získal dosť bodov až na očakávanie podľa môjho názoru, podľa toho, kam ich pasovali odborníci pred sezónou. Hrajú veľmi nepríjemný, jednoduchý hokej, smerom dozadu sú veľmi huževnatí, smerom dopredu rýchli, silní v súbojoch. A tie veci, na ktoré sme sa pripravovali, tak naozaj predvádzali v tom zápase. My sme dobre pokrývali to stredné pásmo, nepúšťali sme ich do nejakých breakových situácií, v čom sú oni silní. V podstate v prvej tretine z jednej šance išli do vedenia, alebo z dvoch pobytov takých vážnejších v ich útočnom pásme išli do vedenia, čo bolo na škodu, pretože my sme boli viac na puku. Nedostávali sme sa do čistých gólových príležitostí, ale tá tretina relatívne mohla skončiť 0-0. V druhej tretine sme to aj my zjednodušili a proste dostali sme sa do vedenia 3-1. V tretej tretine sme začali trošku ustráchane, aj keď pukyny boli iné, chceli sme byť stále aktívni na puku a nezahadzovať puky, ale bohužiaľ ten vývoj toho zápasu a ten super priniesol to, že niektorí hráči tie puky odhadzovali. Zvládli sme to našťastie bez inkasovaného gólu. Potom, keď sa to podarilo Přerovu dať na 3-2, tak dôležitý gól z našej strany bol na 4-2. Ten nás už potom upokojil, pretože v tej fáze za stavu 3-2 bol Přerov na koni, veľa nastreľoval puky, získal puky v útočnom pásme, strieľal zo všetkého a bolo to nebezpečné. Čielo nás dnes podržal, ale myslím, že dnes všetci hráči zabrali, proste boli v tých osobných súbojoch huževnatí, pretože to sme im prizvukovali, že my sme síce lepší tým na papieri, ale pokiaľ nebudeme viac bojovať ako super, tak proste nebudeme vyhrávať a dnes naozaj všetci bojovali od prvého do posledného hráča.